Pani ex-direktorka, opatrne s tým skalpelom, lebo nám ju podržete. Prepačte, ja len... Snaží sa, a to je hlavné. Len pokoj. Nervozita na sálu nepatrí. No, máte pravdu. Ano. Švihnite si, prosím. Ja sa snažím. Pokoj, viete, čo máte robiť? No, veď áno, len... Veď mi to nikdy nešlo. No takto, ja nechcem byť zlý, ale onedlo nám vykrváca. Tak, ruky poskávam, dámy, páni, čo to tu máme? Jej, toto tu je krásna skupinka, čo? Jimmy, doktor Čierny, a kto nám to tu stojí chrbtom a trase sa, čo? A toto je Hadriana, Hadriana nám operuje, mňa snad porazí, to je snad nočná mora, nie? Ste to naozaj vy? No tak prestaňte, netlačte nám tu, chudatko naše. Zvládneme to, nebojte sa. Netraste sa toľko, no tak. Doktor. Choďte na druhú stranu, budete mi asistovať. No tak nezavádzajte tu, choďte preč, Dajte... Pokoj, zvládneme to. Tak, budú to nakrvácanie. Úspešne zastavené. Ešte, že ma máte. Prišli ste v hodine 12. Herr ex-direktor. To je presné, Jimmy. Ex. Vlastne, my sme tu zabrianú taký pán a pani ex-direktorovci, čo? No. Išlo vám to dobre, Adriánka. Len pokoj. Ďakujem, doktor, ale nemusíte mi klamať. Pane, pekne naložte, Alois. Čo sú toto za nové moresy, že Adriána môže operovať? Tak podľa takýchto nových moresov sa z Jimmyho stane čoskoro nový riaditeľ, však? Profesor Hrdlička ma vysmial. Nebojte sa, z profesora Hrdličku tu budeš maximálne tak upratovačka. Pomôžem vám to dokončiť, Luisa? Viete čo, chodte do frasa.